Prepáč, Marko, že ťa vyruším teraz, ale musím sa ťa spýtať jednu vec, fakt. Z tejto veci som dosť prekvapená a musím ti to povedať. Pozerajú na mňa, nechápu. Včera ty si bol nakupovať a išiel si sem domov večer, ne? S autobusom. Áno. Zhodou okolností moja dcera bola v autobuse, totiž to vieš, sedela za tebou. Ty si že vraj povedal, že však ja Vladkovi kúpim jednu fľašu a dám mi 10 bodov. To si naozaj povedal? Fakt, lepšie áno, povedať. Ja sa nebudem zatajovať. Fúha, ale toto už sú veľké hry. Diplomácia v praxi. A špionské hry, tuším, tiež zafungovali. Ja si beru do úst niekto, čo tá Ingrid rozpráva. Neverím vlastným ušiam, čo sa dozvedám. Áno, povedal som to, že akože s tými bodami ja takto nebudem klamať. A nepovedal som fľašu, ale cigaru. Cigara za 10 bodov. Dobrý deal. Prešla ma chuť do jedla. Úplne som myslela, že to dneska zabalím. Dohodli sme sa na nejakých úplatkoch? Pozor, on o tom nevie, takže... Aha, teraz prvý, on s tým nemá nič spoločné. To sú moje s***, to som povedal. Ja iba hovorím to, čo som akože počula, nechtiac. Keby som sa nechal kúpiť za nejakú krabičku cigariet? Úplatky od tohto ruky bokom. Nech neskúša niekto za víno, za cigarety, ja sa budem dať kupovať niekým. Marko, mal si v pláne to Vládkovi povedať? Ne, nemal som to v pláne, ani som mu to nepovedal. Ty máš jediné šťastie, že tento obchod si mi neponúkol, lebo som ťa poslal do prdele. Ako človek ma sklamal na plnej čiare. Je to taká líška vychcaná. Na čo si to teda v tom autobuse vytiahol? Zasrandoval som priateľke, lebo kupoval som, ako aj vám videli ste rúže. Nevedel som, čo mám kúpiť jemu, tak som sa opýtal mojej priateľky, čo by si kúpila motorkárovi. Ona mi povedala, kúp mu cigaru a ja som jej tak len odvrkol zo srandy a zasmiel som sa, to bolo celé. No ak by to naozaj spravil, tak to by bol podraz, no. Mňa určite nepresvedčí, pretože keď mám niečo v hlave, tak to z nejakého dôvodu vzniká. Na Markovi vidím, že dcéra mala pravdu. Len nevinte zbytočne nevinného človeka, ktorý o ničom nevedel. Ja ho neviním. To, prečo to riešiš, ak je to dobré? Ja to neriešim, ty to tu vyťahuješ. Nepačilo sa mi, čo sem Ingrid dotiahla. Ingrid je falošná a poriadne falošná, podľa mňa. Ja som to vyťahla preto, lebo celý čas a celý týždeň ti verím ako kuchárovi. A keď sa niečo takéto dopočujem o tebe, tak nehnevaj sa, je mi to trošku proti koži. Ja verím Ingrid. Toto mala byť férová hra. Nečudujem sa, že Ingrid je vytočená. Ingrid ma chcela podľa mňa zosmiešniť. A pokazať mi mu večer, čo sa jej podarilo. Ešte nie je koniec. To je jedno. Pokračujeme teda